Druhá svetová vojna patrí až do dnešných dní medzi najrozsiahlejšie vojnové konflikty v dejinách ľudstva. Počas 6 rokov trvania vojny o život prišlo takmer 60 miliónov ľudí. Hlavným agresorom vojny bolo fašistické Nemecko a najviac postihnutým štátom vtedajší Sovietsky zväz. Túto mimoriadne smutnú udalosť si už tradične pripomínajú na ruskom veľvyslanectve v Bratislave. Tento sviatok je pre nás, Rusov, mimoriadny, takisto aj pre Ukrajincov, Bielorusov a ďalšie národy, ktoré priniesli najväčšie obete v boji proti fašizmu. Spomienka na víťazstvo na Slavíne a dnes tu na veľvyslanectve je pripomenutím si hrdinského víťazstva nad fašistickým Nemeckom a jeho spojencami. Za oslobodenie Slovenska bojovali nielen ruskí, ale aj slovenskí, českí a ďalší vojaci iných národov. Sme veľmi vďační našim bratom Slovákom za úctu, ktorú prejavujete všetkým padlým a za starostlivosť o hroby ruských vojakov a dôstojníkov. Dnešný deň je spomienkou na víťazstvo, ktoré si aj v tomto čase musíme pripomínať ako odkaz aj pre budúce generácie, aby sa už nikdy nekonali hrôzy vojny nikde na celom svete. Takých tragických straníc v histórii človečstva больше не повторялось. Všetky takéto dejinné udalosti je dobré, keď si pripomíname, o to viac vtedy, keď boli završením istej tragédie ľudskej civilizácie, bez ohľadu na to, kto zvíťazil vo vojne, ale značením, že zvíťazil zdravý rozum. A takto pozerám aj na dnešný sviatok porážky jedného režimu, ktorý založil svoju existenciu na nenávisti. Za najdôležitejšie považujem ľudskosť, humánnosť a zdravý rozum. Takže to je aj príležitosť na dnešnú oslavu. Ja si myslím, že dnešný deň aj včerajší deň je veľmi dôležitým takým medzníkom a trošku viacej by sa malo o tom hovoriť a písať aj v učebniciach a ja dúfam, že proste to, čo sa stalo pred 67 rokmi, že bude dostatočným mementom, aby niečo také sa neopakovalo. Bolo treba zvíťaziť nad fašizmom. Keby bol Hitler vyhral, no tak so Slovanmi by bola katastrofa. A dokonca, aj keby Hitler síce prehral, ale nie bezpodmienečne ako prehral, ale s nejakým vyjednaným mierom, tak aj tak by to bolo zle pre nás. A o bezpodmienečnú kapituláciu Hitlera sa zaslúžili najviac Rusi, teda Sovietsky zväz. Počas vojnových udalostí prežívali mnohé národy najtragickejšie okamihy svojich dejín a rozhodovalo sa o ich budúcnosti na celé 10 ročia. Európska civilizácia sa stretla s doposiaľ nevídanou vlnou násilia nielen na frontoch, ale najmä v zázemí. Po prvý raz v histórii ľudstva sa jedna časť civilizovaného obyvateľstva pokúsila celkom vyhubiť niektoré národy a etniká. Genocída fašistického Nemecka si počas holokaustu na židovskom národe vyžiadala takmer 6 miliónov obetí. Dla nás tá druhá svetová vojna bola veľmi ťažká v našej histórii, tej súčasnej histórii židovského národa. Takže koniec vojny i dla mňa speciálne, bo môj otec byl v Červenej armáde, takže to bolo dla mňa, on byl ranený v Stalingrade. Prešiel všetko, moja celá rodina, časť mojej rodiny hynul v koncentračnom tábore, takže dla mňa to je deň, ktorý môžem povedať, že to je môj sviatok tiež. Nielen tých, ktorí, to čo bolo dnes v Slavíne a náš tiež, môžem povedať celého židovského národa. Predovšetkým sovietská Červená armáda, samozrejme v spolupráci so spojencami, dokázala potlačiť túto hydru fašizmu a nacizmu. A v podstate nastolila spoločne dlhodobý mier v Európe. Je to aj jej zásluha, na ktorú netreba zabúdať. Keď sme už v spoločnej Európe, tak treba hovoriť o tom, že v tejto spoločnej Európe by mali byť aj naši bratia Rusi a samozrejme o to viac bude táto spoločná Európa silná, ekonomicky, sociálne a samozrejme aj politicky. Bez toho to nemôže v budúcnosti existovať.
Počas slávnostnej recepcie mimoriadny a splnomocnený veľvyslanec Slovenskej republike Pavel Kuznecov ocenil vysokým vyznamenaním slovenského občana, ktorý v lese pri svojej rodnej obci objavil a následne z vlastných prostriedkov postavil pomník neznámemu sovietskému vojakovi. Za druhej svetovej vojny bojovali u nás aj sovietskí partizáni a boli tam opustené hroby a ako aj môj otec bol dakedy v koncentračnom tábore ako partizán, tak mi to bolo cťou aj toto, ako sa im poďakovať za naše ako oslobodenie. Bez nich by toto, čo teraz je, nebolo. Myslím si, že oslavujeme všetci. A ja chcem oceniť aj dnešný priebeh oslav na Slavíne, pretože bolo naozaj veľa ľudí a to je len znak, že ľudia si uvedomujú, akú dôležitú úlohu zohrala Červená armáda pri oslobodzovaní nielen Slovenska, ale aj na ukončení celej druhej svetovej vojny. A chcem zagarantovať, že pokiaľ budeme mať možnosti ako ústavní činitelia, budeme k týmto oslavám pristupovať vždy s plnou vážnosťou a rešpektom. Takto to bude aj pri Slovenskom národnom povstaní, aj pri 9. máji. Musíme ľuďom stále pripomínať, pretože tých informácií je menej a menej, že tá podstatná časť práce bola urobená na východe a keby sa k tomu podarilo možno urobiť aj nejaký dobrý film, prípadne nejaké ďalšie informačné toky, keby mohli prísť, tak aj u mňa ako predsedu vlády by takéto úsilie našlo podporu. Od ukončenia najtragickejšej vojny v dejinách ľudstva uplynulo 67 rokov. Treba iba dúfať, že takáto katastrofa sa už nikdy nezopakuje.